dlouho jsme se neviděli. Doufal jsem, že se vrátíš z výsledky, ne s prázdnýma rukama. Hej, je to už nejaká doba, ale tá soška šéfe, bol to len vlastný fake, nestalo to za ten risk. Pevnej fake? Kvůli týmu odhadu na Svan dostali. Kdyby byla pravda, tak neuděláš nic. Jenom by se zdíval. Mám pro tebe misi. Poslední šanci na nápravu. Jestli ji nesplníš, tak tohle místo se stane tvým hrobem. Zabiješ šéfku policie teď hned. Ale šéfe, Žádný ale. Rozuměl se mi. ano? Dojdi k LS Car Meet a zober si to tvoje auto. To si kdy koupil? Nerieš. Hej ty, stůj! Čo chceš? Bro, co to máš za shit? Shit, jo? Co to máš? V8, bro. Závod. Nie, nedošiel som kvôli tomu. Když vyhraješ, je tvoje. Pojďme! Dobre, aj tak prehráš. Jedeme. Maze Bank Tower. Pičoviny. Kurva. Tak ty si Magor. Čo sa tu stalo? Bola to chyba. Kurva. Klid. Ako mám byť kľudný? Musíš to prostě přijmout a jít dál. Ale vyhrál si, nie?
Myslíš si, že ma to zaujíma? Chápu, že jsi zmatený, ale už se stalo a ty se změníš. Podívej. Stalo se, už to nezměníš. Děkuju ti. Za čo? Věř mi. Život s ním byl těžký a ty jsi mě osvobodil. This world seem right. Only you can make the darkness bright. Only you and you alone can. Jak se spalo? Super, že sa pýtaš. A kde je Adam? Vítajte. A Adam? Ten měl asi těžký víkend. Lebo ja nie. Čaute chlapci. Adama ste nevideli? No, tiež si hovoríme, kde je. Adama si niekto uniesol, hádajte, kto je ten niekto. Myslíte si, že ten zabijak? Vyzerá to tak. Neviete, kde by mohol byť? Mám tip. Nic mě nenapadá. Tak poďte spolu s Johnným. Ja zatiaľ spýtam Alex, či už niečo našla. Veľa šťastia. Chcete počuť vtip? Nie? Tak nie. Takže máš tip, jo? A kde asi? Uvidíš. Myslíš si, že chytí i nás? Nemá šantu, ten zmrt. My Adama zachránime. Kokos, pomalšie by nemohol ísť. Tak, Nejde mi do hlavy, proč by ho unesl. veď sa zamyslí. Vykrli sme ho a ty čakáš, že nás nechá len tak? Je to psychopat. Podle mě celá ta loupež byla past, aby nás zabil. Je to dosť možné. A nepovíš mi už, kam jedeme? Nie, radšej teraz nie. Co si podrážděný? Mám ti pripomenúť včerajšok? Beat nuts, Mr. Meth. You know how we do. Se acabó. Free drinks in the house. Everybody drinking tonight. Get that way. Por ahí viene, perro, por ahí viene. Everybody get it right. Cállate, gordo. Yo, check it out. Swing the bat on you like the devil himself. Put it on in sickness or health. Make it you could only breathe with help. I ain't playing. You don't wanna hear what you're saying yourself. Kde to jsme? Hit the street with incredible beats. We renowned for tearing it down. Never have you heard a similar sound. Like a drop off when shit pop off. Feel a hot one. Side scorching from a hot gun. Niggas get lost in the buildings with money and the children. Not the type to talk too much or catch feelings. Dominican flag over the bed on the ceiling. Protect everything out. Výstup. Jsi si jistý, že to bude Adam? Nepamatuju, že by sem chodíval a toho znám déle než ty.
On sem síce nechodí, ale zabijak áno. Tohle je prdel světa. Chceš mi říct, že tohle je jeho místo, kde dává oběti? Hej, myslím si to. Myslíš nebo víš? Vypadáš přesvědčeně. Mluvíš jako fízl. No vidíš, není tady. Musí byť niekde blízko. Něco mi tajíš, přiznej se. Čo by som ti tajil? Ty jsi fízl, přiznej se. Keď ma zabiješ, nikdy Adama nenájdeme. Jsi fízl, ano nebo ne? Dobre. Kedysi som bol fizel, ale už nie som a nikdy, kurva, nebudem. Kľudne ma zabij. Nezabiju tě, když to nikdy nepovíš fízlům. Môžeš mi veriť. Jak tě napadlo, že by to mělo být tady? Poviem ti to v aute. Zdravím. Hore te niekto čaká. Hej, určite. Charlie? A, už jsi tady. Máme novou posilu do týmu. Čau, vítaj. Hej Max, hledáme našeho ztraceného přítele Adama, pomůžeš nám ho najít? Jasně. Tady John s tebou udělá přijímací zkoušky do týmu. Jak jsem ho to učil i já, že Johne? Hej, kľudne. Ale nemali by sme už ísť?
Zdravím. Ideme za šéfom. Myslíš, že mě přijme? Určite. No ako John? Šéfe, všetky skúšky splnila. No dobre, choď zatiaľ, ja sa s ňou ešte porozprávam. No jak, přijal tě? Přijel, ale co teď? Myslím si, že to je jasné. Poslouchejte. Tak vy chcete Adama? Najprv musíte preto niečo spraviť. Zabite šéfku polície. John vie, koho myslím. Pavel, kámo, počúvaj. Chodíš rád do svojej práce? Ani nie. Mám pre teba riešenie. Už tam nebudeš musieť chodiť nikdy. Čo? Proste zabijeme tvoju šéfku. Prečo by si to robil? Kvôli Adamovi, aby sme ho zachránili. Volal nám do práce zabijak a hovoril, keď zabijeme šéfku polície, dá nám Adama. A ty tomu veríš? Však je to zabijak, prečo to neurobí sám? Odpovedz mi na jednu otázku. Koho by si nechal zomrieť? Tvoju šéfku alebo Adama? Jasné, že šéfku, ale nie je aj iná cesta? Kámo, nemáme moc času. Věz mu, kámo. Only you can make all this world seem right. Only you can make the darkness bright. Ty vole! Only you and you. Johnny, víš, jak jsme teď odvezli toho Pavla domů? Byl úplně posraný. Prvá vražda bolí. Ale čo, pán Pavel niekoho zabil? To som nemal na svojej bingo karte. Johnny, ty k ní něco cítíš? Ale prosím ťa, vieš, ak som rád, že je mŕtva? Johnny, ale já se nebavím o tvé bývalé šéfce. Já myslím Max. Dobre, ďalšia otázka. Teda sorry, radšej už žiadnu otázku. Jasně, jasně. Vy jste ji fakt zabili? Museli jsme. Alex, zabili sme ju. No dobrá tedy, jdu mu zavolat. Ať ten zmrt ani neskouší to nezvednout. Ale kto sa nám to ozval? Kurva, kde je Adam? Vidím, že ste šikovní. Všade sa on hovorí o vražde šéfky polície. Teď si na řadě ty. Kde je? Neboj, už vás čaká. Je na malej farme pri Sandy Shores. Keď si mu niečo spravil, tak si nás nepraj. To je zmrt. Nemyslím si, že to bude tak lehké. Proč? Vždyť jste kvůli němu někoho zabili. Co když to zase bude pást jak minul? Co se stalo naposledy? To je ťažká story.
A Max, proč jsi rozhodla změnit práci? Chtěla jsem změnu. Johnny, jsem ráda, že jsi ho zabil. Prečo by si bola rada? Však bol v pohode, ne? On nebyl v pohodě, byl to dement. Tak není teda zač. Už sme skoro tam. Kurva, to je tá dodávka. Adam? Niekto tam je? Adame, si to ty? Adam, ty žiješ? Borci, ďakujem vám. Už som si myslel, že ma tu necháte. To by se nestalo, chyběl si nám. A kto je táto slečna? To je Max, naše nová kolegyně. Zdravím, ja som. Adama, vím. Nejako si sa zmenil, Adam. Hej, tu sa človek naučí, čo je to život. Poznám. Teda nie až tak ako ty, ale viem si to predstaviť. Poďme sa trochu odreagovať. Pozývam vás. Šéfe, misia splněná. Tak přece jenom něco dokážeš. No, teď zabij zbytek. Co čumíš, vole? Adam, ako ťa vlastne uniesol? Vieš, aké tedy sme vykradli ten apartmán? Jasné, viem. O týždeň na to prišla dodávka, biela dodávka pred môj dom. Vyšiel som von a to je všetko, čo si pamätám. Zrazu bola tma, zobudil som sa v dodávke, bola tma, dvere zatvorené, ale cez okienko som videl iba, ako s niekým volal. A o pár dní zavretí v dodávke ste prišli vy. Samozrejme dával mi ešte nejaké sračky, ale čo som mal robiť. Hlavně, že si to přežil, bráško. Ďakujem vám za záchranu, myslel som, že sa tam zabijem. Brácho, hlavne, že si to nevzdal. Je to tak, bráško, mohli bychom trochu změnit téma, co myslíte? Vždyť se pojďme bavit, když jsme tady. And it goes a little something like this.
this out. Check this out. Kam zas šel? Ideme bomby! Je to ťažká story toho Adama. Počuj, nechcela by si niekam vyraziť? Jasně, klidně. Dobre teda, zajtra. Check this out. Máš nějaké koníčky? Ani nie. No, niečo by sa našlo. Tak zajtra. Adam, to si ty? Adam, vítaj späť. Chýbali ste mi. Kdo to je, šéfe? Jaj, prepáčte, to je Samuel, možno váš budúci kolega. John a Max, viete čo vás čaká, musíte s Samuelom si urobiť skúšky. OK, šéfe. A Adam, my sa potom ešte porozprávame, ten, kto ťa uniesol, je iný chuj. Myslím si, že lepšieho ako ja tu ešte nemáte.
toho bereme, ne? To je už na šéfovi. Chcete počuť vtip? Nie? Tak nie. Vítaj späť. Povedzte mi, prešiel všetkými skúškami. Áno, šéfe, všetko dal. Vyzeral pri tom, ako by to bol jeho bežný deň. Haha, vieš Bráško, tomu sa hovorí skill. A ty, Max, čo hovoríš? Souhlasím s Johnem. Splnil všechny zkoušky. OK, ešte sa s ním porozprávam. Myslím, že ťa beriem. Why not? Hele, kde ten Samo tak dlouho vězí? Idem sa pozrieť dole. Nepřijde ti Samuel dost podezřelý? Co jsi říkal? Alex, nevieš, kde je Samuel? Ještě by měla být dole. Dík. To je parchant. Hej, vypadni, čo hľadáš? Rozkaz, šéfe. Tak ty si zo mňa ešte srandu budeš robiť, hej? A čo mi ako spravíš, ty dement? Ja čo ti spravím? Radšej mi povedz, čo hľadaš na tom počítači. Šéf ma sem poslal. Aha, tak šéf, mám sa ho ísť pýtať? Samuel, musíme sa porozprávať. Večer v plánovacej miestnosti. Takže ty jsi byl v našem ofisu? Šéf ma poslal. Ty si strašne vtipný. Takže šéf, jo? A co ti přesně řekl? Poslouchám! No čo sa bojíš? Dobre, poviem vám to ešte raz. Šéf ma poslal vypnúť počítač. Lepší vymluvu si vymyslet nemohu? A kdo ho zapnul? To ja neviem. Tak, keď to nepôjde po dobrom... Koľkýkrát mám vám to opakovať? A víš, co je funny? Samo, že šéf o tom nic neví, že by tě někam posílal. Takže pôjde to po zlom. Kurva, povedz, čo si tam hľadal. Dobre, môj šéf, teraz nemyslím Franklina, ale môj druhý šéf je dôvod, prečo som tu. Povedal mi, že vás všetkých mám zabiť, ale ja už netúžim po zabíjaní, ja chcem mať normálny život, chcem rodinu, ale keď vás nezabijem, on zabije mňa. Ja som totiž ten zabijak s oranžovou maskou. Možno sa pýtate, prečo som uniesol Adama. Bolo to kvôli tomu, lebo môj šéf chcel, aby som zabil šéfku polície, ale ja nechcem už zabíjať, tak som uniesol Adama, aby ste tú vraždu spravili za mňa. A ja vám vrátim vášho priateľa. A kde je tvůj šéf? A prečo chcel, aby si zabil šéfku polície? Asi si pamätáš na tú lúpež apartmánu. Bola tam soška, ktorá bola fake. Malo to byť pásca na vás. Reálnu sošku má môj šéf. Môj šéf si myslel, že tie lúpeže riadi vaša šéfka, takže chcel zabiť tvoju šéfku. A postupne aj tvoju partu.
Dlho sme sa nevideli. Jak se sem opovažuješ přijít? To, že jsi zabil tu šéfku, neznamená, že jsi skončil. Jasně jsem ti říkal, že máš zabít celou jejich pátu. Ja chcem byť normálny a žiť normálny život. Jestli ji nesplníš, tak tohle místo se stane tvým hrovem. Adame, vím, že je to divná otázka, ale si Adam, nejsi někdo jiný? Niečo vám poviem, áno. Nie som to ja, ale nehovorte to samovi. A kde je? Žije ešte? Asi už mŕtvy. Idem sa s ním porozprávať. Nie, nechoď. Johnny. Nech to na něm, debile. Čau. Ako po včerajšku? Výborne. Konečne začnú nový život. A ty? Prečo nejdeš za ňou? To by nevyšlo. Raz to skús. Počuj, videl som, že máš pekné fáro. Nechcel by si sa na večer previesť? Jasné, môžeme. Samo, je ešte niečo, čo ti musím povedať. Kde je kurva Adam? Pokiaľ viem, sedí pri ohni za Charlieho Willy. Bracho, milujem tvoje vtipy. Neviem, o čom hovoríš. Ty veľmi dobre vieš. Jediné, čo dokážeš, ha?
kurva? Kde je? Dobre, ale nestrieľaj. Je vo zavretej bani v Sandy Shore. Nechápem, prečo ti to vôbec hovorím. Vieš, Bráško, tomu sa hovorí skill. Sme tu. Pozor. Adam, si tu? Som Johnny. Adam, si to ty? Adam? Ako si ma našiel? Nie je to nejaká pasca? Adam, zabijak je mŕtvy. To fakt? Áno, a poď radšej, vypadnime odtiaľto. Ale ako? To je dlhý príbeh. Jesť, konečne domov. No, kde ste? Max, musím ti niečo povedať. Milujem ťa. Fakt? Fakt. Kde ste vy zmrdí? Ja chcem ísť už domov. Johnny, radšej zostaň pri tvojej práci, tvoje baliace a vážky sú na nič. Drž hubu. It's a setup, it's a setup, it's a setup. There's a it's a setup, it's a setup, it's a setup. There's a it's a setup, it's a setup. It's a setup, it's a setup, it's a setup. There's a traitor, there's a moat. It's a beast town, overthrow bound. The break you get your beat. No, we bum bum bum. We got to get on the ground. No, we bum bum bum.
Piče, tak ma to štalo, že som sa skoro vyjebal na to. Kokot. Piče, 700 krát som to ako kokot, toto bol som ako jebnutý. Robím na odnova, bol som to práve ako jebnutý. It's a setup, it's a setup, it's a